Dobre ma aj vidno a dobre ma aj dúfam aj počuť. Priatelia, tu je Dávid, vítam vás pri ďalšom vlogu. Máme tu dneska špeciálny vlog. Objednal som si novú kameru na čisto len na turistiku a bike, keďže tá moja kamera už má fakt, že skoro 2 kg a proste je to riziko brať už to len na tú turistiku, keď som bral na Čiernu skalu. Akože fest som sa onu bál a váce bola v batohu skovaná, jak som ju mal proste v ruke, lebo moc som tam proste padal na tom snehu a takto všetko. Na bajku to proste nemám kam dať, absolútne, a ťahať so sebou ruksak, to je proste no way, tá cesta nevede. Tak som sa rozhodol, že objednám si novú. Veľmi dlho som vyberal. Bol to fakt, že boj. Sústrediť sa na to, aby malo proste dobré ostrenie, dobrú stabilizáciu, aby ten balíček bol taký, ako sa patrí, za slušný peniaz, aby som za to nemusel dávať neviem koľko, tak som nakoniec našiel za slušnú sumu rovných 500 eur, myslím, že to bolo tak nejak, že nebolo to viac ako 500. Slušný balíček s veľa príslušenstvom, aby som nemusel už nič viac dokupovať, aby všetko tam bolo. Pamäťovku mám, lebo mám vo foťáku dve, takže jednu budem používať na foťák, jednu si dám, tá je tá menšia microSDčka do tej akčnej kamery. Mám tam taký nákrčník, na ktorý sa pripevňuje tá kamera. Ten bol za menší doplatok nejakých 20 eur. Zadarmo som dostal aj tašku, do ktorej sa to všetko zmestí, aby som si to mohol prepravovať, alebo si to niekde uložiť, aby som to nemal len tak niekde hodené. No a čo budem kecať? Ideme si to otvoriť. Došlo to v takejto obrovskej krabici, takže otvoríme si to. Krabica veľká, ťažká. Je tu to príslušenstvo, to najprv schovám, to vidieť nepotrebujete. To je schované bokom. Priatelia, okamih prekvapenia, dúfam, že ste pripravení. 3, 2, 1. To je ona. Insta360 Ace Pro 2. Zobral som si takýto Creator Bundle. Je tam kamera, 3 baterky, tripod, charging hub na tie 3 baterky, taký ten uchytávací kit, mikrofónová taká tá čapička, aby nebolo vo vetre počučum, screen protector, USB kábel. Takže všetko, čo potrebujem. No, potom tu mám toto na ten krk. Ty vole, fakt tá kamera ostríže brutálne dobre. Tu mám ešte toto. To je ten úložný box. A nejaká taška, to bola k tomu pri každom nákupe zadarmo. To asi ani nevyužijem, ale na babičke na nákup. No čo poviete? Ideme si to otvoriť. Nájdem nožík, lebo neviem, kam som ho zrovna dal. Ja si musím spraviť najprv potrebnú fotodokumentáciu. Ešte predtým, než to otvorím. Takže ideme na to. Ja som není zrovna veľký fanúšik takých pomalých nejakých ASMR. Proste hop do toho a vybavené. Čo si budeme? Toto si dám všetko najprv na bok. Takže takto nejako to vyzerá. Nabíjačka, tripod, 3 baterky, kamera, no a asi nejaké káble a neviem čo všetko. Veď napokon pozrieme sa, čo tam aj dali, takže USB kábel, nejaké papiere,
nejaké uchytávače. Absolútne neviem na čo. To si všetko budem musieť očividne prečítať. Ale teraz k samotnej kamere. Takáto je. Úplne maličká. Má ešte aj výklopný displej, z čoho som úplne že najviac natešený, čo konkurencia DJI nemá. Takže ja keď sa budem natáčať takto, tak sa proste budem vidieť. Pre mňa úplne veľké plus. Ťažká není, absolútne. Je taká, myslím, že normálna. Má to port na USB, C-čko na pamäťovku. Na druhej strane sa dáva baterka. Hneď si ju tam asi aj môžeme dať. Najprv ju treba aj odbaliť. Je tu malý štart test. Kamera svieti. Nabehla. Takže treba spraviť základné nastavenie. Takže ja si to tu zatiaľ spravím a vidíme sa za chvíľočku. Takže pokračujeme. No. Ako môžete vidieť, podarilo sa mi to nastaviť. Môžem povedať, že čočku to má fakt, že proste fantastickú. Je to Leica objektív, maličký, ale proste raketa. Či už na to svetlo, lebo som to bral hlavne kvôli tomu, aby to malo v zhoršených svetelných podmienkach dobrý obraz. Čo musím povedať, že teraz sa natáčam a vidím proste, že som tam reálne, lebo keď mám optiku, že na telefóne, alebo tak, je tam vidieť taký šum a to nechceš. Proste ja si potrpím na to, aby to tam nebolo. Každopádne idem si tam hodiť pamäťovku, pohrám sa ešte s tým, no a mám na pláne piatok, mám voľno, idem darovať krv, takže zoberiem kameru, pôjdem peši domov, zoberiem celé vybavenie a ponatáčam, poskúšam si, lebo je tam veľa režimov, veľa nastavení, musím sa s tým pohrať, musím si pozrieť videá, naštudovať si papiere, nalepiť si ochrannú fóliu, ktorá bola v balení. Takže čaká ma toho ešte veľa. No a čo viac by som vám k tomu povedal? Poviem vám všetko, až keď si to vyskúšam. Takže vidíme sa za moment, ja síce až o 2 dní, ale predsa, takže zostaňte naladení a vidíme sa s pohľadom z novej kamery. Natočím vám všetko na ňu, takže určite sa máte na čo tešiť. Priatelia, takže dobré ráno vám prajem. Dneska mám darovanie krvi a sedím za zasnutým počítačom, pretože vraj včera hlásili, že dneska nebude prúd. Nevedel som o tom. Chvíľu som si ráno stihol zahrať, ale nestihol som si po ráne pripraviť jedlo, čo je pre mňa najväčší trest, keďže používam veľa elektrickej techniky na to, aby som si spravil ráno jesť. Nevadí, niečo vymyslím. Dnešný deň vám celý natáčam na tú novú kameru. Ako môžete vidieť, to zorné pole je fakt obrovské. No a poviem vám, že čo vlastne, ako prebieha to darovanie krvi. Niekto otravuje. Darovanie není odber. A to si pamätaj. Pred odberom nesmieš jesť. Musíš ísť na lačno. Pred darovaním musíš byť porané najedený, ale žiadne masné veci. Takže mám rýžovú kašu s jahodami a proteínom. No a po darovaní tyčinku. Je to energetická tyčinka, ktorú mám primárne na bike, ale je plná dobrých sacharidov. Môjim obľúbeným Monster Fruit Punch. Hneď ako skončí darovanie, hneď to do seba kopnem. Nech niekde neodpadnem, alebo nech sa mi proste niečo nestane. Lebo na darovanie idem na autobusy a potom z darovania plánujem ísť naspäť domov
pešo. Možno sa ešte niekam skočím najesť, uvidíme. No a čo by som vám ešte k tomu povedal? No, počítač vypnutý, takže k videám sa moc asi už nedostanem. Myslím, že už to ani nestihnu asi pustiť, lež pôjdem za nejakú hodinku. Idem na autobus, takže na telefóne si pustím nejaké video, ten už mám tam pripravený, niečo na YouTubečku, pričom sa mi bude dobre jesť. Najem sa, zabalím si to, beriem si aj tento grip, čo som dostal k tomu, má to aj taký malý neviem ako by som vám to povedal, je to takáto vec. Na diaľku si s tým dokážete púšťať nahrávanie. No a čo viac, idem zjesť kašu a vidíme sa na ceste na autobus. No, za mnou chlapci robia elektriku už. Majú tam aj voľakých študentov, ktorí sa tam hrajú na telefónoch a vôbec sa neučia, čo by mali robiť. Ale však my sme boli rovnakí. No dneska postrádame troška slniečko, takže dúfam, že obraz je až moc dobrý na takéto blbé svetelné podmienky. Všade naokolo máme inak jar. Kamerka beží, tá baterka je tam taká troška, že ľúbi si potiahnuť, ale to nevadí, mám preto 3, preto som si vybral aj taký balíček, kde je viacej a viacej. Ale neviem, či ste toto počuli, to bola ochrana proti mačkám, ktorá brutálne pišti do uší. Normálne som sa aj tam myslel, zavyprával som sa. Ešte som stretol aj babku, jak išla od doktora. A tak som stratil hlavu, že som skoro išiel úplne na ináču zastávku, jak by som mal, pretože z druhej nejde. Ale už som skoro na zastávke, takže idem si počkať na autobus a ozviem sa vám zase až z mesta. Máme tu takú rušnejšiu premávku. Bola toľko autu neprejde za celý rok, koľko musí prejsť rovna teraz, keď idem ja. A autobus ma vysádza rovno pri nemocnici, takže mám to kúsok 70 centov cestička. Idem sa posadiť na zastávku, počkám si na autobus a vidíme sa v meste. Takže už som aj v Trnave. Suseda mi vybral lístek, takže som ušetril 70 centov a už som v nemocnici, teda novej, ale idem do starej darovať tú krv. Mám ešte nejakých 20 minútiek, takže fajn, nemusím sa stresovať. Mám to pekne všetko vyrátané. Objednaný som až o 3:45, takže pohoda. No a podarujeme krvičku ze zrejmých dôvodov, určite vám nebudem natáčať vnútri celý ten priebeh, jak to vyzerá. Takže určite ma chápete a idem si to vychutnať. No a vidíme sa po darovaní na lavičke s mostričkom v ruke a s dobrým pocitom na duši, že som urobil dobrý skutok. Takže už som aj po darovaní. Nastal čas na mostri. Hneď tam treba kopnúť cukry. Jaj. Jak som sa na to tešil, strašne. No. A ďalej si dáme týždňovačku. Príchuť. Suršery a orange. Není som z toho moc nadšený, ale
Inú som doma nemal. Vyzerá to jak takto. Takže. Chutí tak, jak sa volá. Nič moc. Ale účel to splní. No a mám teraz dobrý pocit, že som spravil niečo dobré. Dobrý skutok. Takže si pojem. No. A rozmýšľam, čo ďalej. Tak som inak celý čas premýšľal nad tým, že nad tým stravovaním, nad tým, ako si zapisujem všetko to jedlo. Je to síce fajn, ale povedzme si pravdu. Nechystám sa na žiadnu súťaž a mať kocky na bruchu, ale za akú cenu? Akože sú tam aj teraz, ale byť vysekaný na kožu. Vyzerá to pekné, ale aj sa človek dobre cíti. No, z toho zdravotného hľadiska je to také, že slabý som. Často som chorý na strašné to telo také, na to telo. Strašné je to telo také náchylné na tie choroby. Takže som sa rozhodol, že budem v takej, dajme tomu, udržiavacej fáze. Teraz mám 87 kg, tak bude to troška také ťažšie. Skáče mi na tej kamere to ISO. Je to nastavené všetko na automatiku, takže mám to preto, aby som vyťahol, natočil, proste hotovo, dojdem domov, postriham na počítači, pridám nejakú tú hudbičku a mám vlog. Presne na to som si tú kameru kupoval, na takéto veci, keď idem na tú turistiku alebo na tie toľky, proste keď idem do tej prírody, aby som nemusel ťahať tú ťažkú kameru so sebou. Úplne to dostačujúce. Ako hovorím, aj ako ste mohli vidieť, natáčal som na telefón, lenže na tom telefóne systém šetrí tú baterku. Skrz aj to, že na tom bicykli počúvam tú hudbu, aby mi to aj vydržalo, aby som neumrel na baterku. Teraz mám cez víkend zase pláne natáčať cyklovlog aj na túto kameru. Takže zoberiem všetko príslušenstvo, aj ten nákrčeník, dneska som ho nebral, na čo zbytočné. Mal som plán ho zobrať, nemestil sa mi do tašky, nechcem toho mať zase veľa a Hilfiger je malý. Ale nevadí, pojem si, no a rozmýšľam, kam by som sa išiel nájsť, kam by som išiel na obed. Reálne, ale nič ma také nenapadá. Keďže je takéto hnusné počasie, tak vôbec nemám šajnu, kam by som sa išiel nájsť. No nič. Takže ešte uvidím. Pozriem si vočo na telefóne. Jeboha, ten je najlepší. No a vidíme sa za malý moment. No, takže som tu zas o pár metrov ďalej a už som na ceste
peši domov. Každopádne cukrov som doplnil hodne. To je veľmi dôležité v podarovaní, doplniť to, čo vám zobrali. A netreba si robiť z toho srandu, alebo to brať na ľahkú váhu, alebo keď ste v nejakej diete, vtedy proste radšej ani nechoď darovať krv, lebo ty proste musíš doplniť to, čo ti chýba, ale o tom odbere už sa baviť nebudeme. Každopádne postrehol som, že kamera má úplne že perfektnú stabilizáciu. Neviem, ako to je, myslím, že Rocksteady alebo niečo podobné. Ja som není moc taký, že by som sa nejak do toho vyznal. Dneska ju tu testujem len preto, že chcem vedieť, že čo ma čaká vlastne v podstate na tej cyklistike. Hneď zajtra ju beriem na bike, to bez debaty. No a teraz som si vybral Deli Viet, vietnamskú reštauráciu. Idem vyskúšať. Dvakrát sa mi tam mimochodom podarilo nenajesť sa, lebo obsluha 0 bodov. Vietnamci nerozumeli mi, nepodarilo sa mi objednať, takže dúfam, že tam teraz budú Slováci a podarí sa mi aspoň najesť. Dám si nejaké to meničko, niečo, čo nebude veľmi masné alebo niečo podobné. Možno nejaké sushi, keď budú mať. Nechcem tam zase moc nehať, keďže korunky už dochádzajú. Lebo fakt, že som sa s nimi rozbehol, taký som si nastavil vysoký životný komfort, že konečná. No a to je asi 1,5 km približne cesta po takej dlhej ulici. Takže pustím si muzičku, prejdem na druhú stranu, nech ma niečo nezrazí. No a vychutnám si cestu domov aj v takéto neprázdnivé počasie, v takýto hnusný zamračený deň. Hlavne, že neprší, dúfam, že ani nebude, nemuselo by, i keď som tam videl, že tam niečo hlásili, takže budem sa ponáhľať domov. No a dneska, ako inak, len oddych. Zajtra idem prezúť konečne Katarínku, to je moje autíčko, také dostala nové meno. A potom tí bajky, to už vám samozrejme do tohoto vlogu natáčať nebudem, lebo ten vlog by mal zase 40 minút a to nechcem. Takže si zase počkáš týždeň na to, kým vyjde ďalší cyklovlog, aj ďalší test s novou kamerou, kde už vám ukážem a otestujem, ako to vyzerá naozaj v praxi, aj na tom bicykli, keď budem mať pripnutú na hrudi, alebo aké to bude mať farby, keď bude slnko. Zajtra už to slnko hlása, takže som na to aj ja veľmi zvedavý. Hlavne som veľmi zvedavý na tú postprodukciu, že ako to bude vyzerať, keď to reálne dám do toho počítača, že aká tam bude kvalita toho obrazu. Je to 4K, 30 fps, je to totožné s tým, čo používam na tej kamere, ale tu sa snažím nemať manuálne nastavenie, snažím sa tu všetko mať také automatické, inteligentné. Nemám s týmto proste toľko roboty, ako som vám už spomínal. No, takže dosť bolo kecania a idem sa konečne už najesť, lebo to, čo mi zobrali, to už cítim, že už tam dačo chýba a tyčinka a Monster mi moc toho teda nedali na chvíľku a akurát sa mi chce znova len tak čať, tak rýchlo utekám, nech to tu ode nepustím. Stream waves I know will part the colors of my sea. Perfect color me. Stream waves that help me out late at night. Stream places I had gone that never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming through. Extreme worlds alone. Did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh baby, then it fell apart, fell apart. Oh baby, then it fell apart, it fell apart. Oh baby, then it fell apart.
myself and close my world and never open up to anything that could get me at all. I had to close down everything, I had to close down my mind. Too many things caught me. No, tak som si povedal, ale rýža bez chutí, mäso bez chutí, možno som teda toľko čili omáčky, že konec. Takže už sem tak skoro asi nepôjdem, ale bola to taká rýchla alternatíva. Za stranný výstok doplatil som nejakých 10 €, najedol som sa, mimochodom 13 € obed. Idem si kúpiť nejakú malinovečku a vyrážam domov. Then it fell apart. It fell apart. Oh baby, oh baby. Then it fell apart. It fell apart. Oh baby, oh baby. Then it fell apart. It fell apart. Oh baby, oh baby. Like it always does, always does. No a na cestu som si zobral mirindičku, ešte doplnil nejaké cukry, lebo chodia tu auta. Troška mi zostalo nevoľno. Takže nebudeme to podceňovať. Dáme troška viacej cukrov dneska radšej. Zajtra to stejne spálim na tom bajku. Mám páne stovečku, takže dúfam, že to pôjde dobre. No a baterka tejto kamerke vydrží asi koľko? 2 hodinky, 2,5. Keď takto už stále vypínam a zapínam a natáčam, tak je to také diskutabilné. Reálne vôbec neviem, aký čas vydrží, ale hovorím, mám 3. Sú to rýchlo nabíjace baterky. Nabité sú na chvíľku. Sú tu trískanice, dúfam, že to dobre dokáže aspoň ten zvuk zachytiť. No a už kráčam domov. Už som na konci mesta, pri tom novom Kauflande. Takže si prejdem ešte Hrnčarovce, tú moju obľúbenú cestu, ktorú môžete poznať z mojich vlogov, ale tentokrát z opačného smeru. No a som doma. A dneska len oddychovať. We can remember swimming in December, heading for the city lights. 975, we sharing each other nearer than farther. Scent of the lemon drips from your eyes. No a už som tu. Mal som plán si sadnúť na druhú lavičku, ale špinavé sú ináč tie lavičky kosili tu a pršalo, takže opraším si potom ryť. No, na druhej lavičke spí bezdomovec. Nechal som mu aspoň plechovku za 15 centov, nech si kúpi jogurtíček, keď pôjde. Ja tam cítim to darovanie, aj keď som už o tom nechcel hovoriť, ale vidíte sami, pre mňa ako 90-kilového chlapa je to vyčerpávajúce. Ne, to ešte keby som bol fakt, že vysekaný a mal 70 kg, tak by ma to asi položilo, asi by som aj nešiel na ten autobus, išiel by som na aute, ale
nerad šoferujem, keď idem na takýto zákrok, alebo ako by som vám to nazval. A celkové hodnotenie tejto kamery na záver vlogu, ktorý tu už teda máme. Nemôžem povedať zatiaľ krivého slova, to uvidím až v postprodukcii reálne, že ako to vlastne vyzerá. To vám poviem do toho cyklovlogu, ale som milo prekvapený. Uvidíme, aký zvuk to nahrá reálne, akú kvalitu, ale myslím si, že vonku to bude úplne že fajn. Není ten obraz sivý, naozaj je pod mrakom celý deň. Tak to je reálne vonku. Ja tam troška farby ešte pridám, nejakú saturáciu, nech tam nejaký ten menší efekt je. Uvidím, nakoľko mi to pôjde aj spraviť aj všetko. Dúfam, že zvuk bude fajn, lebo nastavil som všetko, čo sa dalo. Robil som, čo sa dalo, aby to bolo čo najlepšie. No a dávam tomu tej kamere tá funkčnosť, tá prenosnosť, tá rýchlosť, stabilizácia, z ktorej som úplne že prekvapený. Tá je prvotriedna, ten uhol, alebo ako by som to povedal, že tá šírka toho záberu je úplne dostačujúca na vlogy, perfektná. Ostrí to, vidím, že to ostrí celý čas na moju tvár. Tá kamera obsahuje dostatok umelej inteligencie na to, aby dokázala vykresľovať či už oblohu, či už tú postavu. Je tam veľa nastavení, môžete si tam dávať rôzne farebné režimy. Ja som sa dočítal, že tento Leica Natural, ktorý používam práve, že je taký najviac používaný, tak použijem zatiaľ ten, uvidím, čo mi padne, uvidím, čo sa mi zapáči, poskúšam to všetko, niektoré sú čierno-biele, filmové, menej farebné, ja mám viac tie farebné profily rád, takže poskúšam, uvidím. Mám Final Cut Pro, takže vyskúšam si aj tam čo porobiť, vytvorím si rôzne filtre. Je s tým veľa práce ináč, s tými farbami, takže kamera disponuje plochým režimom, to používať nebudem, lebo to by bolo fakt, že brutálny žrat času, keďže tú kameru chcem používať na tie b-roly, na tie také malé scénky, zostrihy, prechody. Ako ste už mohli vidieť, používal som to, či už pri tom kráčaní, aj ako som sa vyzliekal v tej reštaurácii. To by bolo asi z tohto krátkeho, teda dúfam, že bol krátky, vlogu všetko. To bol dnešný test kamery aj unboxing, všetko som dal do jedného videa, takže ak rozmýšľate nad nejakou akčnou kamerou, túto vám určite doporučím, už len z tých 2 dní, čo som ho skúšal. Som veľmi rád, ja pracujem s kamerami, či už na telefóne, alebo s tou Panasonic kamerou, ktorú mám. Má to Leica objektív. Leica, to asi veľa z vás pozná. Sú to najdrahšie kamery na svete. Kvalitné objektívy, kvalitné optiky, takže určite je to dobrá kvalita. Má to ten výklopný displej, z čoho som veľmi rád, lebo keď sa natáčam, to vidím. DJI ma až tak neohrlilo, lebo má to síce displej vpredu, ale taký maličký a ja slabo vidím na malé veci. Toto je dostačujúce. V balení boli 3 baterky. Ak vám aj ukážem, to tam ešte bolo. Bolo tam toto aj s tým takým malým spúšťačom na nahrávanie. Takže to sa dá aj ináč rozhondiť takto. Dajú sa vyťahnuť nožičky, dá sa to položiť. Takže je to dobrá vec. Potom, keby ste to mali náhodou, že krátke, tak sa to dá vysunúť až na nejaký meter. Takže úplne pohoda. Dúfam, že sa ti dnešný vlog páčil. Ak máš nejaké otázky ohľadom kamery, určite ma neváhaj kontaktovať na mojom Instagrame. Odkaz nájdeš niekde tuto dole, hodím to tam. No a ja som si dosť odpočinul. Pokračujem smerom domov. Ty si ešte vychutnaj nejaké zábery, ktoré ponatáčam na túto kameru. Pokúsim sa vám zachytiť ešte niečo z jarnej prírody a idem domov oddychovať. A tebe prajem pekný zvyšok dňa. Vidíme sa na budúce. Ahoj.